Ja som s vami, ktorí ste tu nie prvýkrát. Je nám aj trošku ľúto, že pravdepodobne pojíte domov, ale myslím si, že všetkého už sa Čaute. Zdravotná sestra podávanie výpovedí stretové sa dôvodilo približne 300 sestier. Podľa ministra Čísláka nechce nedostane väčší plat ako doteraz. Po opačnom prípade štátne súdy sledujte noviny o telesne. Dúfam, že budete so mnou spokojní a útorok bude druhé video z hry Rozpuštěný na Bajsky. Dúfam, že si video užijete a čaute. Dúfam, že budete spokojní, takže budem rád tak ak nie je taká komentka. Alebo prípadne odven. Spravené na TV, čaute, čaute.